Zupratovaním upratovaním mesta začala spoločnosť Hater Handlová čistením ciest a chodníkov po zimnej údržbe. Vyzbierali 15 tón posypového materiálu a aktivační pracovníci za ako 10 metrov kubických odpadu z verejných priestranstiev. Mesto však ešte ani zďaleka nie je čisté preto chceme požiadať o spoluprácu aj našich handlovčanov. Je to také tradičné podujatie, jarné upratovanie, tento rok pod takým kvetnatým názvom Handlové kvitnú kvety, nie takže veríme, že sa zapoja. Od 1. apríla budú pracovníci Hateru rozmiestňovať po meste veľkoobjemové kontajnery. Mesto je rozdelené ulicou SNP na severnú a južnú časť. 15 kontajnerov umiestnia od 1. do 7. apríla najskôr do severnej a od 8. apríla ten istý počet do južnej časti mesta. Presné termíny a harmonogramy sú zverejnené na našej stránke. Dokonca tento rok sme trošku aktualizovali, urobili sme aj mapu kontajnerov, to znamená, že tento si klikne na linku na našej stránke, hneď vidíte, kde budú kontajnery rozmiestnené, aj v akých termínoch, aj presnú lokalitu. Ak sa zapojíte do jarného upratovania a zorganizujete brigádu a nebude vám stačiť kapacita kontajnera, alebo vám nevyhovuje jeho umiestnenie, volajte na linku jarného upratovania. Najlepšie urobíte, ak brigádu nahlásite dopredu, aby spoločnosť Hater Handlová zabezpečila odvoz vyzbieraného odpadu. Všetky potrebné informácie nájdete na stránke mesta. Čo je Dôležité je, ak budú handlovčania robiť takú malú brigádu, tak máme pre nich aj odmenu. Opäť budeme vyhodnocovať najkrajšiu upratanú lokalitu s tým, že tá, tí, ktorí ju vyhrajú po obhliadke, vlastne môžu vyhrať dreviny. Rozbiehame trošku aj komunikáciu na facebookovej stránke Mesta Handlova. No a tí, ktorí budú robiť malé brigády, možno s opekačkou, s celou rodinou, keď pošú fotku do správy na Facebook, tak tá fotografia, ktorá získa najviac lajkov, vyhrá vlastne obed s primátorom. V prípade jarného upratovania platí heslo, že biela je vlastne čierna. Znamená to, že biela technika ako sú práčky, chladničky a podobne do týchto kontajnerov nepatrí. Ak tam takýto odpad dáte, zakladáte čiernu skládku. Nepatrí tam ani nábytok či stavebný materiál. Na takýto odpad organizuje Hater 4 krát do roka veľkoobjemný zber. Kontajnery jarného upratovania slúžia len na odpad po úprave okolia bytových domov, ako sú pohrabané listie, odpadky, štrk a podobne.